keď mi hovoria, že ma počúvajú, tak ako keby to hovoria takým spôsobom, že keby robia nejaký, neviem, niečo zakázané alebo niečo, čo by nemali, ale proste hudba je pre všetkých, úplne pre všetkých a je úplne jedno proste, že či máš 50 alebo že či máš 10. Myslím si, že iba v našej krajine je zaužívané to, že aj opačne, že keď napríklad ma počúva niekto, kto má menej ako, ja neviem, 18 alebo 15, tak ľudia zvyknú hovoriť, že tebe počúvajú deti, no chvála Bohu proste. Akože všetci sme ľudia, každý jeden človek má právo počúvať hudbu, takže to, že niekoho počúvajú deti alebo opačne, že ma počúvajú starší ľudia, si to úplne najviac vážim, že mám všetkých. No a preto hovorím, že chvála Bohu, lebo podľa mňa není nič lepšie, ako keď proste ťa môžu počúvať všetky vekové kategórie a že proste vidím to na koncertoch, že príde na koncert proste 10-ročné dievčatko alebo 8-ročné dievčatko so sestrou, ktorá má proste 16 alebo 18, prídu ešte so sesternicou, ktorá má 26 a prídu aj s maminami a častokrát aj s babkami a užívajú si proste ten koncert úplne všetky a úplne rovnako, dokonca aj otcovia proste. Samozrejme sa nájde pár rodičov, ktorí prídu iba s deťmi ako doprovod, ale extrémne sa teším z toho, že proste najviac vidím, že si to užívajú všetci a to je úplný strop a hlavne, neviem, podľa mňa akože by to volá, kto tu mal trošku upratať, pretože napríklad deti sú budúcnosť, chápeš, ja mám veľa, to je úplne halus, proste, keď mi píšu. No a na margo ešte tohto vám musím povedať, lebo je to strašne pekné, že zoberte si, že 10 rokov, ako keby tvorím, hej, že proste 10 rokov robím hudbu a je veľa situácií, kedy som si napríklad čítala správu od baby, ktorá proste, keď ma začala počúvať, mala že 9 rokov, alebo 11, proste dajme tomu 11. A proste dneska má 21 rokov, má dieťa a proste v podstate pri mojej hudbe vyrastla a je to extrém proste takéto správy čítať a je to strašne nádherné. A to presne tieto baby dospelé dnes, ktoré vlastne na mne vyrastli, kedysi boli vlastne tie iba deti, teba počúvajú iba deti, ale proste tie moje deti spred 10 rokov dneska zakladajú rodiny a vyrastali na mňa a ja si to extrémne vážim. Na mňa neplatia takéto. Ja len proste chcem, aby ste prestali riešiť, že koľko máte rokov, pretože hudba je úplne pre všetkých a ja vás ľúbim všetkých rovnako.